Ahojte, volám sa Stanka a chcem vám svedčiť o tom, ako ma Boh oslobodil z menej cennosti. Patrím do spoločenstva Apoštola Pavla, kde som sa venovala mladým deťom a som slúžila na bohoslúžbách. Stále som sa cítila ako menej cenná. Prežívala som úzkosti a mala som rôzne myšlienky, že ja nedokážem nič, že ja nie som schopná nič urobiť. Ale potom, keď som pochopila, že je to klamstvo, začala som sa za to intenzívne modliť a pohostiť sa za to. Boh mi odpovedal. Poslal mi do cesty kňazov Salesianov z Ostravy, ktorí sa venujú rómskym deťom, či nechcem slúžiť a byť v Ostrave. Ale brala som to ako výzvu, aj keď som mala strach a obavy, či to zvládnem. Ale vedela som, že nie som sama, že Boh je so mnou. Keď som prišla do Salesianského strediska v Ostrave, bolo to pre mňa všetko nové. Nové prostredie, noví ľudia, kolegovia, nové spoločenstvo. Venovala som sa rómskym deťom, s ktorými som mala tábory, rôzne akcie, kurzy a potom sme nakoniec vytvorili aj spoločenstvo. Počas týchto aktivít sme s kolegami pripravili kurz pre mladých, kde som vstúpila dopredu, zobrala do ruky mikrofón a začala som rozprávať. Už mi bolo jedno, či sa na mňa všetci pozerajú alebo čo si myslia, ale vedela som, že je to dobré a že je to na Božiu slávu. Cez túto službu ma Boh oslobodil a som mu za to vďačná. A teraz už môžem odovzdávať ďalej to, čo som dostala ja od Boha druhým ľuďom.